Drahí diváci, vítáme vás v našich krimi zprávách. Dnes ještě uvidíte daná osoba a čokoládové vrecko, pokazený dážnik. A ještě uvidíte Dorotku a Ambrózia a Palina. Zostaňte s námi. Takže začneme tím vreckom. Dneska sa stalo, že tá otázna osoba, to bola sestrička Samuela, našla vo svojom vrecku roztopenú čokoládu. Bola to priam tragédia. Všetko bolo lepkavé a hnedé. Ruka, pero, bolo to proste strašné. Za chvíľu uvidíte, ako vyzerali flaky vo vrecku, keď už boli opláchnuté. Ideme na ďalšiu správu. Diváci, druhá pohroma a pôjde to už ako po masle. Dnes sa zlomil dážnik, ako ste už počuli. Nevinou toho človeka, čo ho mal strážiť. Ten človek bol veľmi nadaný. Bola som to ja. To všetci vieme. No, takto vyzeral zlomený dážnik. Pozrite sa, všetko je totálne. Totálne. Zrazu som išla na obed. Naobedovala som sa, nechala som si na chodbe dážnik a keď sa vraciam, celý pokazený, strašné niečo. Ďalší nadpis môžeme povedať Palina Ambrózia a k tomu ešte naša Dorotka, redaktorka. Ako sa to stalo? Alergia je zlá choroba. Ach. A viete, že ak sa zistí alergia, napríklad ako u našej Dorotky, keď sa zistila, je alergická na ambróziu a palinu. Povedala jej však lekárka, že musí brať lieky, ktoré obsahujú palinu a ambróziu, aby si na to zvykla a aby potom v lete nebola ďalšia pohroma. Aby toho nebolo málo, išla som dnes ja po chodbe a koho tam ja stretnem? Och. A mohol by si povedať, kto si? Zdravím vás, tu je Mišo. Ináč ma poznáte ako strihača. Prepáčte, som z toho hrozne rozrušená. Ach, jaj, čo dnešná mládež nevymyslí? No je to strašné. Táto pohroma je však už posledná. Takže, milí diváci, teším sa na vás aj v najbližších krimi správach. Thank you.